Dobrý deň, vítam vás v programe Cinema 4D, kde sa zoznámime s pracovným prostredím. Ako prvé si vytvoríme objekt, ľavým tlačítkom klikneme na kocku. Pre prácu s kamerou využijeme tieto 4 ikony. Prvou ikonou sa posúvame doprava doľava, hore dole. Nasledujúcou ikonou sa oddialujeme alebo približujeme. Keď preferujete kamera zoom, klikneme na ňu pravým tlačítkom a vidíme, že sa nám mení perspektíva. Následujúcou ikonou je rotácia. Keď klikneme na ňu ľavým tlačítkom, vidíme, že sa rotujeme takto. A keď zas pravým tlačítkom, tak sa nám takto rotuje. Keď sa chceme dostať na predchádzajúcu kameru, stačí nám stlačiť Ctrl Shift Z a sme na predchádzajúcej kamere. Nasledujúcim tlačítkom sú pohľady. Keď na ňu klikneme, vidíme, že tu máme 4 rôzne pohľady. Máme tu pohľad 3D, vrchný, predný a sprava. Keď klikneme napríklad na pohľad spredu, môžeme si ho nakonfigurovať. Klikneme na kamery a môžeme si tam nastaviť napríklad pohľad spredu. Každý jeden tento pohľad môžeme takto nakonfigurovať. Ďalšia konfigurácia sú tu zobrazenia. Máme tu konštantné tieňovanie alebo napríklad rýchle tieňovanie. Pre použitie týchto vecí si pozrite Help súbor. Ďalej tu máme filter zobrazenia. Všetko, čo tu vidíme, si tu môžeme nadstaviť. Napríklad, keď tu nechcem mať mriežku, dám ju preč. Ale my ju potrebujeme, čiže si ju tam dáme. Pre zväčšenie pohľadu použijeme zase to isté tlačítko, ktoré sme použili pred chvíľou. Takže napríklad ja potrebujem pohľad spredu, stlačím to tlačítko a vidím, že sa mi zase zväčšilo. Keď na ňo kliknem späť, mám tu zase tie 4 pohľady. My si dáme pohľad 3D. Pre premiestnenie objektu jednoducho na ňo klikneme a presunieme ho kam chceme. Pre posúv po osi X-ovej klikneme na tú os a pohybujeme. To isté platí pre ostatné osy. Pre os Y-ovú, takisto pre Z-kovú. Ďalším príkazom tu máme veľkosť. Pre veľkosť si klikneme na toto tlačítko a keď klikneme hocikde v prostredí, vidíme, že môžeme objekt zväčšovať a zmenšovať ľubovoľne. Tu dole máme súradnice. Môžeme tu vidieť pozíciu X, Y, Z. Takže pre presné nastavenie si tu nastavíme napríklad X0, Y0, Z0. Stlačím Enter a vráti sa mi to na tie súradnice. Ďalej tu mám veľkosť a rotáciu. Takisto pre nastavenie presnej veľkosti si tu zadám presnú veľkosť, takisto rotáciu, ľubovoľne podľa použitia. Keď si pridám ďalší objekt, kliknem na objekty, primitívne a pridám si napríklad gulu. Vidím, že v objektovom manažéri sa mi pridala gula. Keď ju chcem premenovať, stačí jednoducho na ňu dvakrát kliknúť, napíšeme jej meno, napríklad A, a stlačím Enter. Takisto to môžem spraviť pre hociktoré iné, ktoré sa tam nachádzajú. Takže ja si vyberiem moju kocku, dvakrát na ňu kliknem, stlačíme napríklad tlačítko B, Enter a už mám meno B. Ja si posuniem moju gulu, aby ju bolo vidieť, čiže kliknem posúv a premiestním si ju. Pre zakliknutie obidvoch objektov naraz stlačím Shift, kliknem na ňo a keď ich chcem posúvať, tak vidím, že ich môžem posúvať naraz. Ďalšie príkazy, ktoré máme v prostredí, sú renderovanie, ale tieto preberieme neskôršie, pretože jej budem venovať celú lekciu. Pre špecifické nastavenia tu máme zvlášť kolónku s nastaveniami. Kliknem napríklad na kocku a vidím, že sa mi tu objavili špecifické nastavenia. V týchto nastaveniach si môžeme určiť presne, čo chceme, napríklad základné vlastnosti, súradnice, veľkosť objektu. Takže ďakujem vám, toto bolo k základnému prostrediu, teším sa na vás na budúce.